Pred vložením kontingenčnej zostavy je nevyhnutné mať k dispozícii tzv. Zdrojovú tabuľku. Obyčajne je to rozsiahla tabuľka, v ktorej potrebujete analyzovať, prepočítavať alebo jednoducho sledovať údaje. Túto tabuľku si najskôr označte ako zdroj pre kontingenčnú zostavu. Klávesovou skratkou Ctrl a hviezdička označte celú tabuľku aj s hlavičkou. Tlačidlom Vložiť si otvoríte pruh možností pre vkladanie objektov. Vyberte možnosť Kontingenčná tabuľka. Otvorí sa dialógový panel s nastavením zdrojovej oblasti a umiestnenia kontingenčnej tabuľky. Nastavenia potvrďte tlačidlom OK. Kontingenčná tabuľka sa zobrazí na novom pracovnom hárku. Jej oblasti sú zatiaľ prázdne. Polia kontingenčnej tabuľky obsahujú názvy stĺpcov zdrojovej tabuľky. Polia môžete použiť ako kritériá, podľa ktorých sa budú prepočítavať údaje. Polia zo zoznamu môžete presúvať myškou do oblasti, kde ich budete používať. Filter zostavy je hlavným filtrom, ktorý vám sprehľadní tabuľku jednoduchým výberom položky. Menovky stĺpcov a podobne aj menovky riadkov vám umožnia filtrovať položky použité v riadkoch a stĺpcoch zostavy. Oblasť hodnoty naplníte jedným, prípadne viacerými poľami číselných hodnôt zdrojovej tabuľky. Podržaním tlačidla myšky môžete jednoducho presúvať polia zdrojovej tabuľky do oblasti kontingenčnej zostavy. Našu zostavu budeme chcieť filtrovať a triediť podľa mesiacov v roku. Takisto podľa mesta. No a nakoniec aj podľa mena predajcu. V kontingenčnej zostave môžete využiť tlačidlá so šípkou na filtráciu údajov. Napríklad výberom čísla mesiaca vyberiete všetky údaje zo zdrojovej tabuľky za august. Výber potvrdíte tlačidlom OK. Filtráciu vypnete výberom položky Všetko. Filtre pre výber položiek stĺpcov a riadkov vám umožňujú viacnásobný výber. Vypnutím zaškrtávacieho políčka Všetko vypnete zobrazenie všetkých položiek naraz. Následne môžete vybrať iba tie položky, ktoré si prajete zobraziť. Klávesou Enter alebo tlačidlom OK potvrdíte váš výber. K dispozícii máte tiež pruh nástrojov pre rôzne možnosti práce s kontingenčnou zostavou. Tlačidlom Návrh si otvoríte pruh s možnosťami nastavení vzhľadu vašej zostavy. Môžete napríklad meniť štýl a celkový vzhľad vašej zostavy. Taktiež môžete nastaviť zobrazenie alebo skrytie medzi súčtov. Kliknutím na tlačidlo Možnosti sa vrátite na predošlý pruh nástrojov. Nájdete tam veľmi dôležité tlačidlo Obnoviť. Kliknutím na toto tlačidlo aktualizujete údaje zo zdrojovej tabuľky, keďže aktualizácia pri zmene údajov nie je automatická. Želáme vám veľa úspechov pri práci s MS Excel 2010.